Na svete je mnoho ľudí, ktorí môžu byť inšpiráciou a príkladom pre nás ostatných. Neobjavili nič zázračného ani nič podobné, jednoducho robia absolútne neuveriteľné veci. Majú radi výzvy a radi prekonávajú svoje hranice a možnosti. Sú totiž dôkazom toho, že ľudské telo je schopné úžasných vecí. Dnes si ukážeme príbeh jedného muža, ktorý svoje hranice posunul až na takú úroveň, ktorá už len pri počutí pripomína niečo, čo pre bežných ľudí nie je možné. Všetci vieme, že ľudské schopnosti majú určité limity, alebo nie? Tento muž, Ross Edgley, je ale dôkazom toho, že nič nie je nemožné a hranice ľudských možností neexistujú. Jeho príbeh je naozaj neuveriteľný a dovoľuje nám vidieť svet z iného uhla pohľadu. Ross Edgley je 35-ročný britský extrémny športovec, dobrodruh a fitness trenér, ktorý mimochodom v roku 2018 vydal svoju vlastnú knihu s názvom The World's Fittest Book. Ross je prvým mužom v histórii, ktorému sa podarilo preplávať okolo Veľkej Británie a trvalo mu to presne 157 dní. Ale poďme pekne po poriadku. Jeho kariéra je naozaj obdivuhodná, čo nasvedčuje aj tomu, že bol zaradený medzi 50 najzdatnejších mužov roku 2016. Medzi jeho úspech patrí aj tzv. Najsilnejší maratón na svete. Presne o polnoci 22. januára 2016 začal maratón dlhý viac než 26 míľ, čo je viac ako 42 km okolo okruhu Silverstone. Na tom nie je nič zvláštne, keďže maratón úspešne dokončia tisíce ľudí, no jemu sa ho podarilo dokončiť spôsobom, nad ktorým rozum zastáva. Za sebou totiž ťahal 1,4 tón vážiace auto značky Mini. V rámci prípravy na tento okamih denne jedol viac ako 6000 kalórií a už vtedy počas tréningu dokázal toto auto potiahnuť dlhých 26 km. Viac ako 42 km dlhý maratón sa mu úspešne podarilo dokončiť za 19 hodín, 36 minút a presne 43 sekúnd. Všetky vyzbierané peniaze venoval na charitu. 22. apríla 2016, konkrétne o 9. hodine ráno, začal ďalšiu obrovskú výzvu. Teraz sa mu podarilo prekonať najdlhší šplh po lane na svete, v ktorom vyšplhal po lane neuveriteľných 8850 metrov, čo je presná výška Mount Everestu. Podarilo sa mu to za 19 hodín a 54 minút a vyzbierané peniaze taktiež venoval na charitu. No a jeho posledný úspech, ako som už spomínal, dokázal preplávať okolo Veľkej Británie. Začal 1. júna 2018 a skončil v novembri, keď sa mu podarilo preplávať neuveriteľných 2884 km. Celá jeho cesta bola zaznamenaná, natočená a hlavne odmeraná. Zvyčajne 6 hodín plával, potom 6 hodín oddychoval na lodi a následne znovu plával a tak ďalej. Počas 3. týždňa už začínali problémy, čo samozrejme spôsobovala aj soľ v mori. Mal problémy s jazykom a taktiež mal bolesti v krku. Krátko potom však zažil niečo, čo pravdepodobne nečakal. Počas toho, ako plával v mori, objavil sa vedľa neho žralok. Keďže mal roz na hlave masku, vyzeral ako nejaký tuleň. Snažil sa plávať odlišným spôsobom, aby si ho žralok naozaj nepomýlil s tuleňom. Veď, čo mu iné ostávalo? Znie to síce divne, no ja si neviem predstaviť, čo by som robil, keby vedľa mňa plával skutočný žralok. Denne konzumoval okolo 15 000 kalórií a zaujímavé je, že jeho maximálna rýchlosť plávania bola 16 km za hodinu. Ani choroba ho neodradila od toho, aby plával každý deň, s výnimkou búrok, kedy to radšej neriskoval. Jeho jediným cieľom je inšpirovať ľudí, aby prekonávali samých seba a dosahovali úspechy. Zaujíma ma, čo si o tomto krásnom príbehu myslíte vy, takže mi svoj názor pokojne napíšte dole do komentárov. Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte like na toto video. To je už na dnes odo mňa všetko, ja sa s vami lúčim a prajem vám pekný večer. Majte sa.